Slovensko ani 20 rokov po vstupe do Európskej únie nemá prepojený východ a západ krajiny autostrádou. Z eurofondov sme pritom na budovanie diaľnic dostali miliardy eur. Bývalý minister dopravy hovorí, že za okolitými krajinami zaostávame. Na mape sú rozostávané úseky vyznačené červenou farbou, stavia sa napríklad na D1, ale aj niektoré časti rýchlostných ciest, najmä na strednom a východnom Slovensku. Modrou sú zobrazené práve plánované úseky, ktoré Slovensko ešte budovať ani nezačalo. Prvé európske peniaze prišli na Slovensko ešte pred vstupom do únie. Eurofondy po roku 2004 sme z veľkej časti využili na infraštruktúru. Posledné zverejnené štatistiky Národnej diaľničnej spoločnosti ukazujú, že máme viac ako 760 km diaľnic. Odhadujem, že sme do výstavby diaľnic a rýchlostných ciest, ale aj ciest prvej triedy dostali z Európskej únie cirka 7 miliard eur. Ja som presvedčený, že sa to dá lepšie a rýchlejšie. Ako príklad by som spomenul neďaleko Poľsko, ktoré zaostávalo za Slovenskom z hľadiska infraštruktúry, keď sme vstupovali do únie. Dnes je evidentne, očividne ďaleko pred nami. Zrýchliť výstavbu diaľnic sa na Slovensku snažíme už 20 rokov. V Žiline v roku 2006, v Košiciach o 4 roky neskôr. Tieto ambiciózne plány ministerstva dopravy na dostavbu diaľnic sa začínajú rúcať. Dlho nám trvá legislatíva ohľadom verejného obstarávania a životného prostredia. Diaľnice sme na Slovensku za uplynulých 20 rokov budovali rôzne. Jednu časť štát postavil z eurofondov, druhú financoval zo štátneho rozpočtu a tretiu tvoria verejno-súkromné partnerstvá, tzv. PPP projekty. Cez PPP projekt bola postavená rýchlostná cesta R1 z Nitry do Banskej Bystrice. 30 rokov ju Slovensko bude splácať, už splatilo 0,5 miliardy a celková cena vyjde na viac než 4 miliardy za 50 kilometrov diaľnic. Môžem skonštatovať, že za tých 10 rokov jeho užívania sú obrovské benefity pre Slovensko a toto mohlo byť všade. Problémom nie sú iba dlhé procesy a drahé kilometre. Niektoré krajiny Európy majú priority dlhodobo zadefinované. My prvé, čo sme urobili, systém, ktorý je nejakým spôsobom zadefinovaný, prišli politické zmeny, zbúrali dom a chcú ho stavať teraz znovu od strechy. Niektoré úseky stále chýbajú aj na diaľnici D1. Stavia sa úsek pri tuneli Višňové a úsek Hubová-Jachnová. Plánované je aj rozšírenie z Košíc po ukrajinské hranice. Dokončená nie je ani diaľnica D3 na Kysuciach. Národná diaľničná spoločnosť má ambiciózny plán vybrať firmy, ktoré ju dostávajú už do konca tohto roka. Oliver Remiáš, RTVS.